Vítam ťa pri dnešnom astrologickom výklade z pohľadu védskej astrológie. Dnešný výklad sa týka novolunia v konštelácii Rohini a Kala Sarpa Jóga. Dnes sa na našej oblohe odohráva jeden z najsilnejších lunárnych momentov celého roka. Novolunie sa nachádza v hviezdnej konštelácii Rohini, ktorá je známa ako kráľovský prístav Luny. Rohini je červená hviezda, ktorú Luna doslovne zbožňuje. Zostáva v nej najdlhšie zo všetkých konštelácií a preto tu dosahuje aj svojej najvyššej moci, sily a magnetizmu. Je to miesto, kde sa ženská, teda lunárna energia cíti naozaj doma, kde pulzuje tvorivá tantra, nie fyzického charakteru, nie fyzická sexualita, ale kozmická plodnosť, kreatívny princíp, ktorý rodí svet. Energia Rohini je krásna, vášnivá, magnetická, schopná stvoriť nové reality. No len ak sa uzavrie stará kapitola, staré veci. Preto nás vyzýva toto novolunie. Uzavri, čo ťa už nevyživuje. Očisti sa od starých záväzkov, sľubov, návykov, ktoré ti už neslúžia. Vytvor si priestor, aby tvoja vnútorná, kreatívna energia mohla ožiť. Dnešná konfigurácia planét je ozaj výnimočná. Všetky planéty sa nachádzajú medzi karmickými uzlami Ráhu a Ketu, ktoré symbolizujú hlavu a chvost pradávneho kozmického hada či draka. Tento jav sa védsky nazýva Kala Sarpa Jóga, čo znamená čas hada. Had je pradávny symbol múdrosti, regenerácie, smrti a znovuzrodenia. Keď sa všetky planéty nachádzajú v jeho bruchu, je to čas hlbokej karmickej práce. Doriešiť staré karmické sľuby, pochopiť, čo naša duša ešte potrebuje dokončiť a pripraviť sa na znovuzrodenie vo vnútri vlastnej sily. Tento okamih nás doslova zatvára do priestoru medzi dvomi bránami, a to Ráhu a Ketu, kde musíme čeliť tomu, čo ešte nesie naše meno, čo ešte nesie našu identitu, ale nie ako trest, ale ako dokončenie skutkov. Pretože karma znamená čin, aktivita, ku ktorým sme sa zaviazali na úrovni našej duše. Postavenie planét a ich posolstvo pre dnešné novolunie. Ráhu sa posúva do vodnára. Ráhu nefyzická planéta, ktorá kráča proti smeru hodinových ručičiek. Ráhu je vo vodnárovi. Hlava hada v znamení inovácií, budúcnosti, kolektívneho myslenia. Ukazuje, kde nás čaká revolúcia počas najbližších 18 mesiacov, kde bude v tomto čase zotrvávať. Saturn a Venuša v rybách. Karmický pán Saturn a bohyňa lásky Venuša sa spoločne kúpu v oceáne súcitu, snov a jemnosti. Merkúr, Mesiac a Slnko sa stretávajú v Bíkovi. Je to spojenie mysle, intelektu, ktoré Merkúr reprezentuje, duše a vitality v zemitom znamení, zmyselnosti, stability a krásy. Jupiter v blížencoch, učiteľ a rozširovateľ vedomostí v oblasti komunikácie, učenia, pohybu.
Mars oslabený v Rakovi. Akcia a bojová energia sa sťahuje do nášho vnútra, do citového a rodinného priestoru. To znamená, nebojuj externe, ale vybojuj si to vo svojom vnútri. Ketu v slnku, v levovi, chvost hada spojený s egom a identitou, oblasť, kde sa rozpúšťame a kde sa odpájame, aby sme sa vrátili k svojej prapodstate. Nad týmto všetkým je nádherná energia nága. Nága je opäť len stelesnenie, stvárnenie prastarého posvetného hada, ktorý reprezentuje špirálovitú energiu, silu hlbokých pohybov pod povrchom. Poďme teda vytvoriť skutky, ktoré podporujú naše zámery a naše posvetné činy. K tomuto dnešnému silnému postaveniu novolunia tu mám pre teba meditáciu. Meditáciu, ktorá sa nesie v duchu, v lone hada. Vítam ťa pri tejto posvetnej meditácii novolunia. Dnes sa nachádzame vo veľmi vzácnom čase. Na nebi nám svieti Rohini, červená hviezda býka, červený diamant, najmagnetickejšia hviezda, ktorá láka mesiac k sebe. Celý zverokruh sa nám uzatvára v bruchu pradávneho hada, Kalasarpa Yoga. Všetky planéty nás teraz volajú do svojho vnútorného priestoru. Do priestoru dokončenia a znovuzrodenia. Pohodlne sa preto ulož. Zavri si oči, zhlboka sa nadýchni nosom a pomaly nosom aj vydýchni. Ešte raz, precítene sa zhlboka nadýchni a vydýchni nosom. Predstav si, že s každým výdychom púšťaš všetky myšlienky, ktoré ti už neslúžia. Nechaj telo, nech sa uvoľní. Nechaj dušu, nech si odýchne. Vstúp do svojho krásneho vnútorného priestoru. Vnímaj nad sebou tmavú oblohu plnú hviezd. Dnes sa javí bez mesiaca, bez veľkého guľatého svetla. Sú tam len hviezdy. Nebesia posiaté malými, drobnými, žiarivými bodkami. Trblietajú sa, žiaria, hovoria na teba. Jedna z nich však dnes žiari jasnejšie. Je to ten červený diamant, Rohini. A svetlo Rohini ti šepká: zahoď všetko staré, aby si sa mohla otvoriť novému. A svetlo Rohini ti šepká:
Zahoď staré, aby mohlo prísť nové. Dýchaj. Dýchaj. S každým nádychom prijímaš tichú, jemnú silu. S každým výdychom púšťaš to, čo ťa už nevyživuje. Predstav si pradávneho, posvetného hada. Nádhernú energiu, ktorá sa otáča okolo teba. Vibruje, no nie aby ťa zviazala, ale aby ťa chránila. Ty sa nachádzaš v jeho bruchu, medzi bránami minulosti a budúcnosti. Tu sa rozpúšťajú karmické príbehy, staré sľuby a vzorce, ktoré už nepotrebuješ. Vnímaj, ako táto špirálovitá energia hada jemne, múdro odvádza preč všetko, čo je pripravené a v súlade s tvojou dušou odísť. Dovoľ si to. Dovoľ si pustiť. Dovoľ si uzavrieť. Toto je tvoj čas sa očistiť. V srdci tmy sa objaví záblesk svetla. Svetlo rohyny, červeného diamantu z nebies. Svetlo, ktoré vstupuje do tvojho lona, do tvojho srdca a do tvojej mysle. Posvetná Trinity, prejav ducha, ťa obnovuje tvoju tvorivú silu. Tvoje telo, duša a myseľ sú pripravené na nový cyklus. Ty prijímaš nové svetlo, nové zámery, nový život. Vstupuješ do novej kapitoly svojho života. Pomaly začni vnímať svoje telo tým, že prehlbíš nádych a výdych. Začni hýbať prstami na rukách a na nohách. Nadýchuj sa hlbšie a hlbšie. Začni si trieť dlane o seba a prilož si ich na oči. Pohladkaj sa. Usmej sa. Dnes prechádzaš bránou dokončenia a otváraš sa novému rastu. Na záver ti pridávam ešte tieto afirmácie, mantry, slova pre dnešnú energiu. Som svetlo vo vnútri tmy. Som nová zrodená z hviezdy. Moja tvorivá sila rastie. Som zrodená v posvetnom čase hada.